Ahojte, vítam divákov pri ďalšom dieli Film Revue Nová sezóna. Minule vo Film Revue novinkách sme si predstavili nejaké filmy, ku ktorým povieme niečo bližšie tu s mojim kolegom Ivanom. Budeme sa im venovať bližšie, nejaké filmy si teda zhodnotíme, preberieme. Vo Film Revue novinkách sme mali pár filmov, ku ktorým sme dávali nejaký popis. Jo. A predstavili sme ich našim divákom. Jo. A ty si videl nejaké filmy, ja som videl nejaké filmy. Povedz, Ivan, ktorý z týchto filmov ťa tak najviac zaujal, alebo ku ktorému by si chcel povedať niečo bližšie? A bol tu hype okolo jednoho filmu, ešte pred pár dňami a stále ešte myslím, že tu je. Hovorím o Interstellar. Neviem, nevidel si to asi? Nevidel som to, chystám sa na to, ale práve teba by som sa chcel opýtať, pretože poznám rôzne názory na tento film a chcel by som vedieť, čo robí tento film práve výnimočný. Prečo je okolo toho taký hype? No, myslím, že kvôli tej vizuálnej stránke. Jednoznačne vizuálna stránka je to, čo tento film predáva. Sú to tie krásne, tie monumentálne zábery na prázdny vesmír, ktorými sa trtoší tá vesmírna loď. A sú to veľmi... Ale napríklad niečo toto už Alfonso Cuarón jeden rok dozadu predstavil v Gravitácii. V Gravitácii predstavil jednu vec. V Gravitácii predstavil takéto pocit bezťaže. Naozaj si mal pocit, že ty sa hýbeš spoločne s tými postavami v priestore, ktorý nemá nejaké fyzikálne hranice. Snažil sa zachytiť v podstate alebo evokovať nás divákov. Áno. Ten pocit bezťaže, že my sme vo vesmíre. Prenesú na diváka. Áno, ale a tým sa napríklad odlišuje teda práve Gravitácia od Interstellaru, alebo Interstellar možno rozpráva niečo úplne iné. No, kým Gravitácia bola skôr survival film v vesmíre, kde išlo by o prežití. Tú vizuálnu stránku v zmysle, čo robí vlastne stav bezťaže s postavami, inými slovami s ľuďmi. Toto skoro mal širšiu narratívnu linku, bol to veľký príbeh, bol to príbeh z nejakej dystopické budúcnosti, kedy ľudstvu dochádza potrava. A teda hlavná postava Cooper mu je povolaný, aby išiel na misiu a zistil, ktorá planéta... Povedz, teraz hovoríš o Interstellar alebo Gravitácie, pretože sa mi to zdá rovnaké ako... Rovnaké. O čom teraz hovoríš pre našich divákov? Hovorím o Interstellare. No, dobre, takže Interstellar. Čím je to iné? Interstellar má nejaký širší príbeh, samozrejme. Má tam viac hercov, nie je to solovka herca, ako bola Sandra Bullock a George Clooney v Gravitácii. Vyslovene to je to pozamerané jednou postavu. A skôr, čím je ten film samozrejme iný od Gravitácie, čím je ten film iný aj v rámci Nolanovej filmografie, je ten pocit, že tomu filmu udíra trošku srdiečko. Že ten film je o pocitoch, že to film nie je film iba o nejakej príbehovej rozvrstvenosti alebo veľa vrstvách na sebe, lebo Nolan má rád takéto veci, videl som niečo. Nolan sa rád hrá s naráciou a s časovými rovinami, to je ako jeho taký typický podpis. A Nolan rád načrieva, ako sa povie, do žánru sci-fi. A vidíš nejaký posun od Inception k Interstellar? No posuné už len taký metaforický, kým v Inception vstupoval do kozmu ľudské podvedomia, tu už ide do kozmu širšieho, ktorý už presahuje naše vedomie, ale ide do celého obrovského masívneho priestoru vesmíru. To myslím, že tá kulisa je doznačená, ale hovorím, ten film je vizuálne absolútne podmanivý, je to fascinujúce, to je kino zážitok, aký si mohol ma naposledy pri Gravitácii akurát, keď už sme teda pri tej Gravitácii. A samozrejme, čím ten film vyhráva u Nolana podľa mňa, je to, ako pracuje skvelo so vzťahom rodiča a dieťaťa. Ako je to vzťah skvelo natiahnutý po tej celej stopáži. Nie je to, že iba film naozaj, ako som vrál, ale čisto o tom príbehu, o tom... príbehovej angažovanosti, je to skôr už aj o tých postavách, ktoré prežívajú tento emocionálny, tú emocionálnu skúsenosť. Hovoríš, že ten film ťa zaujal. No. Keď ten film vyšiel, ešte som ho nevidel, ešte ho nemôžem zhodnotiť. No. Vyzerá veľmi zaujímavo, spracovaný, aj čo sa týka tematiky, aj čo sa týka formy. Ide o to, že
keď ten film vyšiel, tak sa začali ako pri každom filme, začali sa spomínať iné diela svetových režisérov, najmä spiritualistických režisérov. Neviem, kam ty mieríš už. A padli tu také mená ako Andrej Tarkovský, spomínalo sa to v súvislosti s jeho Zerkalom, s jeho filmami ako Solaris. Ďalej tu bol spomenutý ďalší spiritualista Terence Malick, jeho Strom života alebo Days of Heaven. A ja by som sa ťa chcel spýtať, a samozrejme ešte taká ďalšia známa filozofická sci-fi, 2001 vesmírna odiseja od Stanleyho Kubricka. Ja by som sa teba chcel spýtať, či si tam videl tento presah, nejakú inšpiráciu s týmito dielami a či dá sa vedľa týchto diel, ako 2001 vesmírna odiseja, filmy Andreja Tarkovského a Malika, ktoré sú už v podstate dnes klasikmi, zaradiť aj Interstellar, či si musíme počkať o niekoľko rokov? Interstellar má jeden problém ako film a myslím, že aj kvôli tomu sa na ten film bude pozerať s odstupom času s veľkou rezervou. A to bolo fakt, že bol miestami dosť niekedy sentimentálny a niekedy tam padli veci, pri ktorých si povedal, že OK, to asi nefunguje. Ale na druhej strane ten film má svoje klady. Vychádza z istých teórií, fyzikálnych teórií istého Kipa Thorna. To bol jeden teoretický fyzik. Na základe jeho nejakých teórií, na základe jeho nejakých nápadov vznikli nejaké vizualizácie, červé diery, čierne diery. Áno, sú tam inšpirácie, to je jasné. Máš to vidieť, tam vidieť 2001 asi najviac. Už len kvôli tým veľkým scénám vo vesmíre, ktoré sprevádza Zimmerová, aký by taká orgánová hudba. Ale aj Sunshine od Boyla, je tam vidieť Solaris. Solaris, je tam Zerkalo. Je tam veľa filmov, len hovorím, ten film, nemôžeme to pozerať len na základe toho, že niečo vychádza, alebo iba, že niečo nebodaj vykradol, ale je to dosť dehonestujúce pre ten film, kedy všetci iba na to pozerajú ako iba na inšpiráciu niečo iné. By som povedal, že opýtam sa ťa, na konečný rezultát, ako by si teda hodnotil film, oplatí sa vidieť? Oplatí sa určite vidieť, lepšie v kine alebo v lepšom rozlíšení. A oplatí sa pre bezkonkurenčnú vizuálnu stránku, to Nolan má zvládnuté, to je proste to pán, hej. A je to pán svojho remiesla. Obsah trošku pokrivkáva, lebo je tam pár logických chýb v príbehu, tomu sa nevyhovol, aj keď to je Nolan. Miesta mi to je sentimentálne, ale hovorím, je to prvý Nolan, ktorému buší srdce. Buší srdce. Naozaj, v podstate, hej, keď to má tak dlhoko. Áno, toto som si všimol, že filmy Nolana, alebo je im vyčítaná filmom Christophera Nolana až taká chladnosť. Čo sa týka narábaní s postavami, áno. A charakteristiky a využívania teda prostredia. Ale áno. Ty hovoríš, že tu bije to srdce. Hej, bije srdce. Som zvedavý na Interstellar, už z hľadiska toho, že, ako si povedal, zaujímavá formálna stránka. A veľa ľudí teda chváli tú hudbu vo filme, ktorá je dosť silná. Som zvedavý. No dobre, a teraz nechaj priestor na otázky mne. Mám na to nárok, dúfam. A chcem sa ťa opýtať na jeden film, ktorý si ty videl, ktorý som sa ja nevidel a ma to mrzí, lebo z traileru to vyzeralo dosť super. Volá sa to Whiplash. Čo mi o tom ty povieš? Lebo si to videl, tuším, na Bratislavskom filmovom festivalu. Whiplash, film najmä o posadnutosti dokonalosťou. Čo je na tom filme zaujímavé, tak aby som sa vyjadril, je nepredvídateľnosť vzťahu medzi postavami. Máme tam postavu mladého jazzového bubeníka, ktorý chce byť tým najlepším teda jazzovým bubeníkom, ktorého by svet poznal. A kvôli tomuto sa snaží urobiť čo najviac, obetovať tomu fakt svoj čas, svoj osobný život, lebo chce byť najlepší. Chce byť najlepší a toto dokáže len tým, že bude stále na sebe pracovať a prvá taká čiarka, ktorú on musí si odpísať, je dostať sa do zostavy hudobnej, ktorú vedie obávaný profesor, no veľká kapacita na tej prestížnej škole hudobnej. Uh-huh. Fletcher, vynikajúco zahraný J.K. Simonsom. Je v podstate niekto prišiel z televízie a nie až taký známy herec, väčšinou teraz seriálový herec, robí si takýto zvláštny, by som povedal, prvotriedny herecký debut v takomto filme, čo je, stojí za to teda. Teraz koho myslíš?
teraz myslím, lebo ten herec ako vo filmoch nemal nikdy nejaký vztrah úspele. J.K. Simmons bol v podstate herec vedľajších postav. Áno, áno. Herec vedľajších postav a veľmi výrazný face má. Áno, hej. Najmä na vedľajšie postavy. A to bolo zaujímavé, že i keď ten film pracuje s takým, by som vedal, typickým klišé pre indies filmy, americké alebo filmy spadajúce do art house kinematografii, to znamená, a na začiatku môžeš mať pocit, že taký pomalý rozjazd, a potom charakteristika postav, že ten je ten, áno, mladý bubeník a despot učiteľ a takéto veci. Ale od toho momentu, ako sa oni dvaja stretnú, vidíš tú nepredvídateľnosť ich vzťahu. To znamená, cholerický Fletcher, ktorého hrá J.K. Simmons, má strašné výkyvy nálady a na dosiahnutie toho najlepšieho výsledku so svojou kapelou tiež obetuje veľmi veľa. A vidíš tam úplne na jednej strane, ako sa oni milujú, ako sa oni doslova nenávidia, to znamená milujú medzi nimi ako rešpektujú medzi žiakom a učiteľom. A zároveň tam má scénu, kedy učiteľ hodí po svojom žiakovi, teda tom mladom jazzovom bubeníkovi, stoličku. A ty ako divák stále nevieš, že na čom si. Kto je dobrý a kto je zlý, pretože tento film tak pracuje, že ty nevieš, kto je dobrý, kto je zlý. A ani nie je toho dôkazom, že kto má byť dobrý a kto je zlý, pretože čo je v tomto filme dôležité, je tá obeta umení. Tá obeta, tá posadnutosť byť tým najlepším a tam to vidíš. Ten film režíroval teda mladý americký režisér David Chazelle. Má nejaký film za sebou? On zaujal svojou prvotinou režisérskou, ktorá rozprávala vzťah medzi jazzovým trumpetistom a introvertným dievčaťom. Ten film bol koloval teda na mnohých menších filmových festivaloch, teda lokálnych filmových festivaloch, jak sa povie v Amerike a potom myslím aj v Európe, do širšieho uvedenia, ale do širšej distribúcie sa nedostal, to znamená širšieho uvedenia mu nebolo možné poskytnuté. A práve z Whiplash, ako keby tento David Chazelle prerazil až teraz, i tu ale badať tým, čo ho fascinuje a čo ho neustále, by som povedal, zaujíma. Svet hudby. Svet hudby. V neposlednom rade, pretože on napísal scenár k filmu Grand Piano, kde hrá známy herec Elijah Wood a v podstate je to robené skôr v takej thrillerovej rovine, kdežto tu rozhráva nejakú drámu. Ale už tu vidieť, či už ten scenár k Grand Piano, alebo jeho prvotina, tohto režiséra zaujíma teda fascinácia svetom hudby. Či to už teda jazz, najmä jazz hrá prím v jeho filmoch. Potom je to nejakým spôsobom fascinácia hudobnými nástrojmi, takže každý ten hudobný nástroj predstavuje pre toho protagonistu niečo, či môže dosiahnuť ten svoj cieľ, ten svoj úspech. Fakt nevieš, na čom niekedy si, pretože režisér zaujímavo pracuje aj čo sa týka formálne, že tam máš rytmické strihy, to znamená, keď mladý bubeník cvičí až do úplného vyčerpania, len aby bol najlepší, to znamená, mieša sa tam krv a pot, to sa fyzické utrpenie a divák to cíti. Fakt niekedy je, niektorí diváci môžu mať problém so sledovaním, ako on umorne sa snaží, ten mladý jazzový bubeník, pretože vidíme na ňom, ako už má rány, ako sa mu otvárajú rány a tečie v podstate z neho. Teda. Ale vidíme to seba obetovanie a tú obetu, ktorú dáva do toho hudobného čísla. Takže vlastne teda čo je nejaké bohatstvo toho filmu? A prečo by si to človek mali spozrieť? By som hlavne ten film odporúčal z hľadiska, že vidíme túto posadnutosť dokonalosťou, to som už viacejkrát povedal, a hlavne, že človek stojí čo stojí, si ide za svojím cieľom a nech ho to stojí čokoľvek, akokoľvek je to náročné, nezlomiť sa, ale ísť ďalej. To znamená, aj keď vidíme na tých postavách, že nechcú vytýčiť zo svojej trasy, tam je to napríklad úplne viditeľné, že už potom mladý jazzový bubeník sa mení z v podstate z ustrechaného nejakého mladého chalana, že sa s ním stáva sebavedomý mladý muž. Až taký by som povedal trošku arogantný, ktorý je presvedčený o svojej neoblomnosti, o svojej dokonalosti. A to je zaujímavé. A on v podstate nachádza ten stret s tým učiteľom, o ktorom tiež nevieš, o čo mu ide, ktorý v podstate tiež je rovnako naladený, že chce iba dokonalosť toho hudobného výsledku a toho hudobného čísla. Takže preto to je ten film zaujímavý. Dobre, myslím, že
teda stačilo o týchto dvoch filmoch? Jasno, lebo aby sme divákov neunudili. Ja dúfam, že diváci nejakým spôsobom sa navnadili na tú našu vlnu zaujímavých filmových titulov a že si tieto filmy pôjdu pozrieť aj do kina. To je v podstate účelom aj tento našej konverzácie. Aj preto, prečo robíme tieto diely Filmreví. Ja vám ďakujem za pozornosť a dúfam, že sa uvidíme aj na budúce. Všetko dobré. Všetko dobré.